Nehaj to chvíľu, či je to tebe nové. Jebe, som to videl. Ja viem, ale nehaj to, možno tam je nič nové. Tam nie je nič nové. To je nové, veď ja som to ale videl. Áno. To videl každý. To nie je pár milosť. Čo hodí, že sa nebavia, či čo? Ale to som videl, že to bolo minulý týždeň. Ale bucket na nás, že sa nebavia. Som zahrať, ale ja som nebavia. Muzi streba rúma s koulou nebo nieco takové a bude v pohode a bude ti to chutnať. Sziasztok, menu bekerül! Sziasztok. Ja viem, že ma to videl, pretože sa nespavím. Ale... Tu máš aký krásny monitor. Kurva, kúkam furt. Aké máš farby? To koľko farby? Čo je? Si krcal svacky! Ale vieš čo? Sme videli. Napravo vyzerá ak želo. Vyzerá ak ja. Čenkuj ti, chlopaku, za tvojeho saba. Čo kurva? Ty kúkudo, čo sa smeje. Na to dáva sa dva nápis frajerky. Nemám frajerky. Tak po narocnom týždni v skole prídem konečne na tvoj stream a ty si ozratý. Preko toto robí svojej pecienke, by ma zaujímalo, kto ta do toho nahovoril. On, Paolo. Dúfam, že pies s mierou, ale podľa toho, ko má na hlave, tak asi nevíš ani koľko je 1 plus 1. 2. Pseno, ahoj. Ahoj. Aha, jak si mi tak už rozprávať za to. Tisíc krát to řekni, vole, ja som to videl. Peš. To je lev? To je peš, ty idiot. To je malý lev. To je prasa. Čiže ja vám ukážem môjho psa, chcete vidieť? No, tu sú psi, to ma bude baviť. Pozri sa, čo robí. Psi ma budú baviť. Ten je rozpičený jak ty. Môže byť nežený. Ej, tak si ty. Keď si nežený. Nechcem teraz. Aj, a sme doma. To je vlčiak, tvoj pes, ja mám labradora, bro. Ja mám labradora. No, by sa váš, to nemá asi žiadny pedra. Vy ste vás nemá rád, že? No, ani náš pes. Fuj, mačka. Mačky nemusí mať. Ani ja. Mačky sú falošňacké. To je Natal. Mačky sú falošňacké. Strašne pripomína mačku Natal. Mne mačku pripomína žena. No. Falošná, ona na peniaze. Ja mám rád psov boys. A ja? Toto je peš. A toto je jeba. To nevadí, že vrčí, je to peš. Čau Gargameli až Maulinko, kdy si budeš holiť tu tvojí Gargameli prdiel? Smurf, čau, dík za dve, o polnoci bro, až o polnoci. Jebe. A jaký zlatý ten peš? Peš je jeba. Čo im jebe to čo robia, ty koko dáva. Normálne ja. Klokani. Čo mu jebe? Normálne si predstav, že by ti rozjebal poštu od nejakého poštára, čo ti tam normálne... 1000 eur poslal. 1000 eur poslal. Aj tak by som mal rád toho psa. No a jasné, pes je srdcovka. Jasné, že aj ja. Pes ma nedokáže nasrať. On sa bojí kliešťov, normálne na grillovanie. Ty kokot. To boli... Aha. Však ľudí slíkva. Go fuck yourself. Fuj, mačka. Maria. To je za hovno. Kauko, máš v plánu steamovať dlho dnes? Šéfko... Mal v pláne. Ja piť ich za dve, neviem koľko mám. Už nepijem ani. Hlavne už som asi hodinu nepil, lebo som v piči. Keď sa napijem, tak umrem, takže nechcem piť. Viem, že keď sa nám pohárik, tak zomrem. Takže... Dokúkam toto video a pozriem ešte niečo iné. Padlo. So strong! Počkaj, to ten pes od nezol tak strom.
Čo ti jebe? Nebuď zle, lebo budem aj ja, Viktorka, ja som nejezdný, čo si. Videl si to zohranie? Videl si to zohranie, ty idiot? Nevidel, lebo si kokot. Pýtal som si, že... Fúj, dívaj sa na mačku. Dívaj sa na mačku falošnú. Ty koho husky. Ty si mi dal prdlbu? Nech všetko ukáže toho psa, ukáž psa. Je to tam vidno? Ja dám fúlku. Pozrite sa, akého mám pekného psa. Ešte jednu fotku. Jak krúti túto hlavu? Ty si myslíš, že to je vidieť? Však aha, to bolo vidno. No, to je vidieť. Mal by si si vypiť, ja som pekne volá v píči. Volá sa Maximus Decimus Meridius. Čo ti je, pozri sa na tú kurvu. Pozri sa na tú kurvu. To je, keď tie fejková kurva fajčí, vieš? Proste normálne hodinu a pol, onen, ďaleko. Mačka, ty kokot. Aha. Komisár Rex. Chlapci, on sa volá Maximus Decimus Meridius. To je nejaký na trnú, že ďalej. Serus, ty opila opica, gamer, čau, nie som opitý. Nie, nič nevieš, šéfo. Už som v pohode. Že mačky sú topní ako psi hnusné piči boha. Mačky sú topní ako psi hnusné piči boha. Čo napísal? Nemám Huawei, Kupko. To si takto vybavil, ej? Čak, ale jak môže povedať, že mačky sú top? Serus. Že mačky sú to falošňacké kurvy. Dostal permu, no. Bro, niečo ti poviem. Daj ti to do piče. Niečo ti poviem, daj mi čapicu. Máš? Nemám, dobrý huk. Tu máš. Má? Nie, čiapku chcem, ty idiot. To si drž. Mačky sú falošné kurvy, si predstav, že mačka ťa zje. Mačka ťa zje, keby si bol v miestnosti jedna mačka a ty, tak by ťa zjedla, keby si somrel. Na? Ale bez byť ani... Daj mi čapicu. A neni tu čiapka, nevedi si mňa, si mňa nájzli. Dobre, mám. No. Mačka by ťa zjedla, ale pes nikdy, šéfo, už len o to ide. OK? Mačka by ťa zjedla, pes nikdy. Mačky sú najlepší, Erika. Ja ti to vysvetlím raz. Mačky sú neni najlepší, určite. Ozaj nie. Mačky moc nemusím, lebo sú falošné kurvy. Ale psov mám rád. Čo, ale to je nekrásny pes, toto aha. Že ty si iný, koko to je jeho názor? Pohoda, však ja mu ho neberem. Môj názor je, že psi sú lepší. Že už sa pracuje na bane pre Erika. Mamku nezabanujeme. Erika je už moja, Kubiku. Kubiku, a ty čo, ako sa má Juliet? Ja mám radšej psov boys než mačky. Neviem, mačka ale mi je taká falošná. Ale pes je srdcovka, presne tak. To je top. Musíme vypiť. Ja nie. Za chvíľku. Keď ma to prejde, ty kokot. Pozri sa na ňo. Čo ti jebeš, ak to je zlaté, ja kokot. Povedz mi, kde by mohol ublížiť takémuto psovi. Chceš ho mať zabanovaného, nechcem ich stáť, pohoda. Nie, nebanujte ľudí len tak, ak chcete. Že to kto je zapšenom? Zapšenom je Helmut. Helmut sa volá. Aj ženy sú kurvy a máš ich rád. Nemôžeš to hovoriť na každé, bro. Takisto je žena kurva ako chalan kokot, vieš. To nemôžeš hovoriť na každé, čo si. To sú také veci. A neviem. To nesúhlasím, bro. Mačky by som zabil z lopatu. Nie, tebe šibe. Je, chlapci, ale... Ten mám radšej proste psov než mačky, to je všetko. Bang. Psi sú láska do neba. Ako pes je strop, no pes je pes. No však pre mňa. Stolu nič to chutí, vieš, niekto má radšej mačky, ale radšej psov. Pes. Aha, na psa. Tak aj my ti dáme ban, že psi sú lepšie, však stolu nič to chutí, nie? Však áno. Psi, tam si sa mňa vyhral pes. Ojeka batil, Alex. Že máš, ty si riadne v piči, nepíš na tom. Som pohodi na tom. Pes je jedlo, ne kamarát. Že pes je jedlo, ne kamarát, tak tebe šíme. V Číne je pes jedlo. Fuj, to sú blbci. Ja ich neodsudzujem za to, lebo si vedím, že pre napríklad pre nás je kráva jedlo a v Indii je posvetná, vieš? Proste každá kultúra je iná, no to už.
To je halus.